Čaute, včera som tu natočil šamanské liečenie, takže dneska ideme odskúšať priamo celé video. Tu je sneh. Na tento sa teraz postavím. Momentálne som sa okúpal v bazéne a malo by dojsť energetickému impulzu cez telo a tam, kde máte problém, by malo dojsť k výstrelu. A mala by ostať značka. Vlasy mi už mrznú, vonku je minus 14, momentálne dneska. A niečo nové som sa naučil ohľadom liečenia. Aký úžasný organizmus máme, telo, ako si vie poradiť. Lebo počas toho dochádza k liečeniu. Tým, že prechádza energia cez telo, sťahuje všetko negatívne, čo máme a dôjde k výstrelu do zeme, tým, že sme uzemnení. Pred rokom som mal možnosť zistiť takisto, aký úžasný organizmus máme, pretože sme urobili túru pri minus 12, iba v kraťasoch, v topánkach, hore hodinová túra a zvládli sme to. Aj chlapci mali možnosť sa o to presvedčiť. A takisto som mal možnosť odskúšať si už hodinovú chodzu na boso po snehu, kedy telo takisto fantasticky fungovalo, hrialo a fungoval som ďalej, nič sa nestalo. Takže ešte chvíľku. Toto liečenie sa má robiť pod minus 10 a môžete to robiť doma tým, že si zoberiete 2 vedrá, tiež dvojstupňová voda, že si necháte napríklad vonku a jedno vedro si vlejete na hruď, druhé na hlavu a postavíte sa na ten udupaný sneh. Minútu treba postať na tom snehu a dôjde k tomu impulzu. Včera som si to odskúšal, som bol sám prekvapený, pretože túto metódu som sa dozvedel ešte len teraz nedávno. Naučil ma ju Radek Wolf, ktorý chodí za sibirskými šamanmi, kde sa to naučil. A je to zrýchlený detox organizmu, kedy behom tej jednej minúty dôjde k očiste organizmu. Nemusíte žiadne medikamenty brať mesiac, neviem ako dlho. Takže už mám skoro 2 minúty. Dneska je viacej. Včera som mal iba jeden prestrel a 2 také malé. Dneska máme, neviem, či to vidno, dám fotku potom. Tu je jeden, druhý a tu je tretí. Na tele máme meridiány, ktoré sú orgány sú prepojené s chodidlami, s rukami aj s ušami, keď sa robí akupunktúra. Tým pádom podľa obrázku si viem zistiť, kde mám problém. Lebo toto tu naznačuje problém. Hej? Tu je jedna, druhá, aj tu je ešte tretia. Táto je dosť veľká. Takže úžasné. Idem sa obliekať. Minus 14. Včera sme boli až okolo 9. Krásne tu už slnko nasvedcovalo. Dneska ešte len vychádza. Je ráno 8:45 ešte len. Takže čaute.